potrebujeme určite zlepšovanie podnikateľského prostredia, ktoré sa dlho zhoršovalo. Potrebujeme kvalitnú verejnú správu, ktorá tiež nie je kvalitná. Potrebujeme vymožiteľnosť práva, potrebujeme kvalitné verejné služby v zdravotníctve. Potrebujeme zlepšiť kvalitu školstva, vedy, výskumu. Toto všetko potrebujeme. A ak v každej z týchto oblastí nebude zásadnejší pokrok, tak jednoducho ten negatívny trend nezlomíme. A fond obnovy môže byť šancou na to, aby sa to podarilo.